Halelúja. Takže ďakujem Bohu za dnešnú skupinku, kde sa dneska sme sa stretli s bratmi aj sestrami. Halelúja. A spoločne privítame Ježiša Krista na tomto mieste a Ducha Svätého budeme rozprávať skrze slovo Božie, ktoré je živé, spravodlivé a ktoré nás chce napravovať aj naše životy hlavne a našu domácnosť. Takže cirkev budeme sa modliť Otcom i Ježiš. Halelúja. Prichádzam pred Tebou, Pane Otče môj nebeský, tak ako som, Pane. A prvým, kým začnem sa modliť, Pane, prosím ťa o odpustenie hriechov, ktoré som činil alebo urobil pred Tebou, Pane. Odpusti mi vedome aj nevedome moje hriechy, Pane. A veď ma, Pane, skrze Tvoje slovo, aby som Ti bol poslušný, poddaný a podriadený Tebe, Ježiš môj všemohúci. A Duchu Svätý, vítam ťa na tomto mieste, halelúja. Vítam ťa, Ježiš Kristus, na tomto mieste, aby to nebolo zo mňa, z tela, Pane Otče môj nebeský, ale aby to bolo v duchu a pravde. V duchu a pravde, aby sme žili, Pane, aby sme sa naučili žiť s Tebou spolu, halelúja. Lebo telesný život, pozemský život je úplne iný než duchovný život, Pane, spolu s Tebou. Aby sme ťa chápali, vnímali, Pane, v duchu a pravde. Ty rozprávaš s Tvojim ovcom, Pane, ktorí počúvajú Tvoje slovo, ktorí počúvajú Tvoj hlas, Pane Otče môj. A Tvoje ovce si používaš, svojich služobníkov si používaš, ktorí to robia v duchu a pravde, Pane. Ktorí nerobíme to na svoju slávu, ale na Tvoju slávu, Pane Otče môj. Halelúja. Ty si veľký a mocný Pán a ďakujem Ti za túto prítomnosť, Pane Otče môj. Ďakujem Ti za každú prítomnosť, kde sa stretávame nie v našom mene, ale v Tvojom mene, Pane Otče môj nebeský. Požehnaj tento čas, aby bratia a sestry skrze Tvoje slovo boli naplnení v duchu a pravde, Pane. Keď pôjdu domov, aby ich srdce bolo naplnené v láske v Tvojej, Pane, v Tvojom pokoji a v Tvojej radosti, Pane. Aby sme boli smední a hladní po Tebe, Ježiš môj. Nie po tomto svetu, halelúja, ktorý je falošný pokoj v tomto svete, ale pokoj, ktorý prichádza z neba, z hora, Pane, aby sme pýtali a túžili a mali bázeň pred Tebou, Ježiš môj. Pred Tebou, Ježiš môj. Aby sme sa mali pred Tebou, keď sa postavíme, aby sme mali pred Tebou bázeň, Otče môj nebeský. Aby sme sa ponížili, pokorili pred Tebou, lebo to nie je o nás, Pane. Keď slúžime a keď ťa chválime, keď sa modlíme alebo kážeme, Pane, skrze Tvoje slovo, Pane, nie je to o nás, Pane Otče môj. Nie, aby my sme sa ukázali, čo sme dokázali, čo vieme, Pane. Nie, Otče môj nebeský, ale Ty, Pane, aby si bol oslavený a vyvýšený. Mocnom a vyvýšenom a svatom meno Ježiš. Lebo po mne, církev, prichádza mocnejší a jeho meno je Ježiš Kristus Nazaretský. Po mne prichádza mocnejší a veľký a svatý. Ja nejsom hoden, aby som podkladol a rozviazal mu remienka na jeho obuvi. Ja som len nádoba, ktorú si môže používať Ježiš Kristus Nazaretský skrze svojej milosti, skrze svojej lásky. Halelúja. Daj mi, Pane, poslušnosť, pokoru a porozumenie, pochopenie Tvojmu slovu, aby som nevydával svoje žiadostivosť z tela, Pane, ale v duchu a pravde, aby som rozprával. Aby Tvoj Duch Svätý, ktorý nám bol poslaný, ma viedol aj mojich bratov, sestry, aby naplnili sa skrze Ducha Svätého a skrze Tvoje slovo, Pane, ktoré je mocné, ktoré je živé, ktoré nás chce napravovať, ktoré nás chce naplniť, Pane, a ktoré nás chce viesť do Božieho kráľovstva. Skrze Tvoje slovo. Pane, aby sme ho príjmali, Tvoje slovo, v duchu a pravde, v pokore a v láske, v radosti. Buď to bude pokarhanie, buď to bude naprava, buď to bude láska Kristova Tvoja, aby sme to príjmali, Ježiš môj. Lebo Ty, Otec, Jahve, vychovávaš svoje deti, aby boli pokorní a poslušní, halelúja. Mocnom a vyvýšenom a svatom Ježiš. Amen. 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 Halelúja. Takže kým začneme, chcem vám povedať, dnešná téma bude široká cesta a úzká cesta. A chcem, aby ste si to označili, cirkev.
Ináč sme spoločenstvo Cirkev Milosť. Halelúja. Ďakujem za to, že môžem tu stáť na tomto mieste. Aj skrze takých mužov bol som spoznal nových ľudí. Halelúja. Požehnaných mužov, ktorí milujú Pána, ktorí ukazujú srdce naozaj a sú pokorní. Ďakujem za takých mužov, za takých služobníkov, ktorí ukazujú naozaj pokoru, lásku a sú radostní, že slúžia Pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý zomrel za nás na kríži a stal z mŕtvych. Takže dnešná téma široká cesta a úzká cesta. Večná voľba. Môžete si pridať. Večná voľba. To je večná voľba. Halelujá. Široká cesta a úzká cesta. A je to večná voľba. Kým tu budeme žiť, je to večná voľba. Halelujá, cirkev. Široká cesta a úzká cesta. Halelujá. Halelujá. Tak kým začneme, chcem, aby ste si otvorili Matúš 7. kapitola a 14. verš. Takže Matúš 7. kapitola a 14. verš. Halelujá, poprosím. Keď budete tam, tak povedzte amen a môžem prečítať. Matúš 7.14. Amen. Báček, dobre? Amen, takže prečítam. Kým prečítam, tak ešte zvlášť sa pomodlím za Božie slovo. Mám rešpekt, bázeň pred Božím slovom. Nie je to na srandu Božie slovo. Nie je to nejaké bajky, ktoré začíname rozprávať z Božieho slova, ale je to pravda, kde sa nachádza niekedy človek vo veršoch alebo v kapitoloch. Nájdeme si tam niekedy život, halleluja, v Biblii, čo sme prešli, alebo čo nás môže zastihnúť v našom živote. Takže, halleluja, pomodlím sa za slovo ešte raz, ja zvlášť. Ďakujem ti, Pane Otče môj nebeský, za tvoje živé a mocné a spravodlivé slovo, ktoré prichádza z neba. Zanechal si nám, Pane, tvoje slovo, ktoré nás vedie, aby sme kráčali s tou úzkou cestou, Pane, nie širokou. Ďakujeme ti za Ducha Svatého, ktorý si nám poslal, Ježiš Kristus Nazarecký. A prosím ťa skrze Ducha Svatého, aby si ma viedol a učil a vyučoval, halleluja. Aby to nebolo z tela, ale aby to bolo v duchu a pravde. A ja sám a moji bratia a sestry, aj tí, ktorí to budú pozerať, tento live, aby boli naplnení ich duše, ich srdce, aby ich zmýšľanie si zmenil každého jedného. Formuj každého jedného, Pane Otče môj nebeský, skrze tvoje slovo, ktoré je živé, spravodlivé a ktoré naše chodníky vyrovnáva. Tvoje sveté a mocné a spravodlivé slovo. Mocnom a vyvýšenom a svatom mene Ježiši. Amen. Amen. Takže Matúš 7.14 prečítam. Do života vedie tesná brána a úzká cesta do života vedie tesná brána a úzká cesta. A málo je tých, čo ju nachádzajú. Počujete? Takže Cirkev Božia, dávajme pozor. Prosím vás v Kristovej láske. To je Božie slovo, to není človekové slovo. To je Božie slovo. Do života vedie tesná brána a úzká cesta. A málo je tých, čo ju nachádzajú. Poviem vám prečo. Halelúja. Takže, ešte raz. Široká cesta, úzká cesta. Biblia odhaluje, keď každý človek bude nútený rozhodnúť sa, či bude nasledovať živého Boha a jeho pečať, alebo sa vzdať systému šelmy a niesť jej znamenie. Počuli ste? Tak ešte raz. Biblia odhaluje, keď každý človek
budeme nútení rozhodnúť sa, či budeme nasledovať aj v budúcnosti živého Boha a jeho pečať, alebo sa vzdať systému šelmy a niesť jej znamenie. Takže preto tu je napísané Matúš, ideme s veršami s tým, aby to nebolo z človeka, zo mňa, ale s veršami, aby sme si to študovali spolu, že čo odhaluje skrze toto slovo. Náš Pán, Pánov a Kráľ kráľov, Spasiteľ. Takže je napísané, že do života vedie tesná brána a úzká cesta a málo je tých, čo ju nachádzajú. Takže Biblia to odhaluje, že budeme nútení v tom, aby sme sa rozhodovali a rozhodli sa, akú cestu si vyberieme. Lebo tento zákon bude na nás tlačiť v budúcnosti aj, je to napísané aj v zjavene Jana, že bude taký čas, aj počujeme o tom, že sú vojny, že bude hlad, mor, zemetrasenie, a je to blízko. Sú záplavy, ľudia plačú a modlia sa, lebo sú nútení, aby sa modlili, nemajú kde utekať, nemajú komu utekať. Tak budeme aj my musieť a budeme nútení v tom, aby sme si vybrali tú širokú cestu alebo úzkú cestu. A poviem vám prečo. Toto nie je náboženský strach. Toto nie je náboženský strach, že dneska si sa zlakol, že niekto ťa straší a zo strachu to urobíš. Nie. Poviem vám prečo. Je to konečná duchovná realita. Rozumieme? Je to konečná duchovná realita, ktorú vyhlásil samotný Boh. Keď chcete, môžete si to napísať, haleluja. Keď vás to je lepšie, aby si to napísal, alebo takto, aby si to zapamätal. Lebo ja tak si to píšem, haleluja. Duchu a pravde, aby to bolo. Tak ešte raz. Toto není náboženský strach. Je to konečná duchovná realita, ktorú vyhlásil samotný Boh. To vyhlásil samotný Boh. Ale skrze čo? Skrze slovo. A poviem vám prečo. Táto voľba sa ozýva od Edenskej záhrady. Počuli ste? Takže naša voľba sa ozýva od Edenskej záhrady. A poviem vám dokedy. Až do konca. Počúvajte, táto voľba sa ozýva od Edenskej záhrady až po poslednej stránky zjavenia. A dnes stojí priamo pred vami. Táto voľba dnes stojí predo mnou a pred tebou. A je to všetko na teba. Je to všetko na teba a zostáva to na teba. Prečo? Lebo každý máme slobodnú vôľu, jak sa hovorí, a každý sa rozhoduje sám za seba. Takže Boh nám dal slobodnú vôľu. Ale v tej slobodnej vôle Pán nech prebýva v tvojom srdci a v mojom srdci. Aby sme sa nerozhodovali sami za seba, lebo naše rozhodnutie nie je dobré, ale Ježiša Krista, keď sme prijímali a chceme, aby nás viedol v duchu a pravde, nech rozhoduje On za teba a za mňa. A ty, keď sa chceš rozhodovať v tej slobodnej vôle, povedz: Pane, Otče môj nebeský, rozhoduj ty za mňa, lebo ja viem, keď sa budem opierať na teba a spoliehať na teba, a to rozhodnutie, čo spravím skrze teba a skrze Ducha Svätého, bude dobre. Ale keď sa sám rozhodnem, tak sa vyberiem s tou zlou cestou. Tou širokou cestou. Prečo? Lebo žiadosti tela a hriech a tento svet ťa vedie kde? Po širokej ceste. Ideme ďalej s veršami a kapitolami, hej, aby to bolo skrze Bibliu. Tak si otvorte Matúš 7:13 ešte. Hej, boli sme 14, ale vrátime sa do 13, lebo tam som si to ešte poznačil. Matúš 7:13. Hallelujah, Jesus name, Holy Spirit. Magato Jesus, Terezitis, no te pirames, Moro Jesus, Pesan, Barajmido. I Kadonai, Agame, hej, Deva, Moro Jesus. Ta veľká mali slava, mali glória, Moro Jesus. Ale na tvoju slavu, na tvoju chválu, haleluja. Matúš 7:13. Vychádzajte tesnou bránou, lebo priestranná brána a široká cesta vedie do zahynutia a mnohí ňou
vychádzajú. Vidíte? Takže nie je to naše slova, ale sú to Božie slova, ktoré prišli z neba. On nás varuje v tom. On nás varuje v tom, aby sme nevychádzali a neišli tou širokou cestou, lebo nám to môže uškodiť. On nás nechce strašiť, náš Pán a Kráľ a Spasiteľ, ale chce nás v tom varovať. Takže keď brat mi povie, alebo sestra, prosím ťa, nechod tou cestou, lebo viem, že ti to môže uškodiť. A keď príjmem to ponaučenie a budem v tom poslušný, tak budem vkráčať s tou úzkou cestou. Ale keď poviem, a mne nerozkazuj, a viem, čo mám robiť, mne nemusíš rozprávať, tak pôjdem s tou širokou cestou a som nepočul dobrého brata, ktorý mi doniesol slovo a ktorý mi chce dobre, pôjdem tou širokou cestou a dopadnem zle. A budem nariekať tam, kde ma nikto nevidí. Ideme ďalej. Žalmy 118:20. Všetko musí byť skrze slova. Všetko musí byť skrze slova. Prečo? Aby sme sa naučili a študovali Božie slovo. Aby sme boli na jednom duchu a na jednej mysle. Aby ste študovali so mnou slovo. Žalmy 118:20. Aby to nebolo z človeka, z tela, ale stále skrze Bibliu. Skrze Božieho slova, ktoré je živé, ktoré je pravdivé. Žalmy 118:20. Takže čo sme čítali v 13. v Matúš, vychádzajte tesnou bránou, lebo priestranná brána a široká cesta vedie do zahynutia. A mnohí ňou vychádzajú. Je to smutné. Ja keď sa pozerám na ten verš a na tú kapitolu, tak je to smutné, lebo je to napísané, že mnohí, vidíte, mnohí, tak tí sú viacerí, ktorí vychádzajú a idú tou širokou cestou. Ale my chceme tou úzkou cestou chodiť, kým nepríde Ježiš Kristus. Amen, církev? Tak prečítam Žalmy 118:20, sme tam, hej. Toto je brána Hospodinová, ňou spravodliví vchádzajú. Amen? Sme tam? Tak ešte raz. Kto vchádzajú? Spravodliví. Vchádzajú do Hospodinovej brány. Počúvaj, Žalmy 118:20, ešte raz. Toto je brána Hospodinová. Ňou spravodliví vchádzajú. Spravodliví. A ktorí sú spravodliví? Ktorí sú spravodliví? Ktorí vchádzajú a idú do tesnou bránou. Amen. Amen. Úzkou cestou. Amen. Takže nemôžeme povedať, napríklad som počul veľa ľudí, musím vám povedať, že keď sme sa pýtali, a stále to hovorím, veríš Boha? Áno, verím, ale jeho slovo nemusím počuť. Je to zlé. Poviem vám pravdu. Z vlastnej skúsenosti, keď som bol na Slovensku a musím povedať, nikoho sa nechcem dotknúť, bol som katolík a povedali, veríš Boha? Áno, verím Boha. Chodíš do kostola? Áno, chodím do kostola, keď sú Vianoce, keď je Veľká noc. Dali sme na seba kríž, jak som povedal aj minule, musím to spomínať, lebo tá cesta, ktorú som išiel, bola široká, nesprávna. A myslel som si, že dobrou cestou idem. A ja som ten najmudrejší, ja všetko viem a ja sa nemusím učiť. Nie, som sa ponaučil skrze tej širokej ceste. Lebo som ňou išiel, tou širokou cestou. Ale Pán sa ma dotkol, nechal som, aby Pán sa ma dotkol, dopustil som mu to, dovolil som mu to, aby Pán sa ma dotkol a dovolil som mu to, aby môj charakter zmenil a formoval. My keď nemáme charakter poslušný a stále reptáme, my nemôžeme byť reptáci. Bratia, sestry, cirkev, viete prečo? Lebo aj v Egypte, keď Mojžiš vyviedol egyptský národ, hej, oni stále reptali, začali reptať. Ale my nemôžeme reptať. My sme veriaci v Ježiša Krista. My musíme mať vieru každý deň. Vieru a ísť tou úzkou cestou. Amen. Takže, čo odhaluje, prosím vás, Biblia, čo som prečítal? Biblia odhaluje, keď každý človek bude nútený, ale počuješ, nútený, budeš aj ty a ja rozhodnúť sa, či budeš nasledovať živého Boha a jeho pečať,
alebo sa vzdať systému šelmy. Vieme, čo sa stane, nie? V budúcnosti. Že nás to čaká. Budú tlačiť na nás zákon. Zákon na nás bude tlačiť a povedia, musíš príjmať znak. Ale jaký znak? Musím to povedať. Jeho číslo je 666. Ale my prijímali sme koho? Ježiša Krista. Toho Pána, Spasiteľa, Kráľa, ktorý má prísť po nás, po svoju cirkev a ktorý nás má zobrať kde? Do Božieho kráľovstva. Ale jak sa tam dostaneme, cirkev? Jak sa tam dostaneme? Tá brána, keď chceme, aby nám bola otvorená, aby nás prijal Ježiš Kristus, tak musíme preto niečo urobiť aj. My sme ešte nie v nebi. My ešte žijeme tu na tejto zemi, bratia a sestry. Preto hovoríme a jeden druhému, keď ma brat napomenie, skrze slovo, v poslušnosti, alebo ja, brata, v láske, a chcem ti dobre, alebo ty mne, to ponaučenie není z teba, ale skrze slovo, ktoré prichádza z Boha. A ty keď hovoríš, že veríš Boha, že si ho prijala a že si dala si sa pokrstiť a nie si poslušná Božiemu slovu, bratia a sestry, naozaj, z vlastnej skúsenosti vám hovorím, dajme si to dokopy. Dajme si to dokopy, ale nie so mnou, s Pánom. Viete prečo? Lebo poslušnosť Ježiša Krista, keď máš, musíš mať aj v jeho slovo. Poslušnosť prichádza od Pána. Pokora. Veľa ľudí hovoria pokora, ale veľa ľudí to ani nevedia asi, čo to znamená, alebo jak to mám dodržať, tú pokoru. Nie teraz, aby som sa ja ukazoval, že ja som pokorný, keď príde pastor, keď príde starší zboru, keď pôjdem na konferenciu, budem pokorný a budem sa schovávať. To nie je pokora. Vieš, keď je pokora? Že ty od seba dávaš niekoho vpred ako autoritu, pastora a žehnáš bratov, sestram a si pokorný, keď môžeš, pomôžeš, keď môžeš. Aj cirkve nielen finančne, tu nejde len o financiách. Keď pekné slovo ti poviem, keď to príjmeš, to je tá pokora. Pokora, láska, vytrvalosť, bdelosť. Amen. Takže ideme ďalej. Halelúja. A vtedy môžeme ísť tou úzkou cestou. Keď tieto hodnoty máme, Božie hodnoty sú z neba. Bratia, sestry, hodnoty neprichádzajú tieto zo sveta. To sa nedá naučiť len tam. Ale ty sa môžeš naučiť z Božieho slova toto. Odo mňa len tak, od človeka sa to nedá naučiť. A ja ťa nemôžem zmeniť, ako Pán ťa chce zmeniť. Ale ja ťa zmením skrze slovo. Ty keď nečítaš, neštuduješ slovo, z vlastnej skúsenosti, stále hovorím, sme slabí. Sme slabí, jak musíme napríklad, žena musí variť každý deň, chlap musí ísť každý deň do roboty. Toto je povinnosť, aby ste to robili, aby sme to robili v živote, na pozemský život, hej? Ale duchovný život, keď chceš, aby si bol naplnený, Marek, keď chceš byť naplnený skrze slova, musíš ho aj študovať, musíš ho aj vnímať. V duchu a pravde hovorí Pán, nie v tele. Teraz, keď ty pozeráš na niekoho a čítaš, študuješ, Pán hovorí, nebuďte telesní, ale viacej duchovní. Čo to znamená? Tak pôjdeš do ducha viacej, keď budeš študovať. Ale keď ty nemáš vzťah s Pánom, vieš, jak je ten vzťah? Skrze Bibliu. On sa s tebou rozpráva. On ťa učí. On ťa chce vyučovať. A veľa ľudia hovoria, jak mám byť vybudovaný? Vieš, jak budeš vybudovaný? Keď začneš čítať, keď začneš študovať, keď začneš hľadať. Je napísané, hľadajte a nájdete, klopte a otvorí sa vám. Proste a je napísané, čokoľvek budeš prosiť. On im povedal, nie niečo, čokoľvek budeš prosiť. V mojom mene bude vám dané. Amen. Takže čokoľvek, Marek, bratia, sestry, budete prosiť z Kristovej lásky, vám hovorím, celého úprimného srdca. Je napísané, čokoľvek budeš prosiť. Nepovedal niečo. Takže napoj tam ducha, dušu, napoj tam srdce a je napísané, celej mysli musíš milovať svojho Pána, Spasiteľa a Kráľa. Nie 50/50. Celej mysli, celej duši a celého srdca. Ideme ďalej. Skutky apoštolov.
Skutky apoštolov, 10. kapitola. Skrze Božie slovo sme naplnení. Ako musíme jesť v tomto tele, ako sa musíme naplniť v tomto tele, tak sa musíme naplniť aj v duchu. Jak chceme naplniť Ducha Svatého? Skrze chvály, skrze modlitby, skrze Božie slovo naplňuješ Ducha Svatého. Ešte raz, skutky apoštolov. Prosím vás, skutky apoštolov 10:38. Skutky apoštolov, hej? Jak tam budete, povedzte amen, halleluja. Skutky apoštolov 10:38. Amen. A Boh Duchom Svatým a mocou pomazal Ježiša Nazareckého, ktorý chodil, dobre činil a uzdravoval všetkých diablom posadnutých, pretože bol Boh s ním. Počuli ste? Prečo? Prečo to robil? Lebo Boh bol s ním. A my sme svedkami všetkého, čo činil v Judsku a v Jeruzaleme, ako ho aj zamordovali, povesiac ho na drevo, toho Boh vzkriesil tretí deň a dal mu zjavovať sa nie všetkým ľudu, počuješ tu? Nie všetkým sa zjavoval. To ma zasiahlo. Musím vám povedať toto. Počuli ste dobre? Nie všetkým. Tak je napísané, že keď my, chcem to napojiť na to, že keď my budeme chádzať tou širokou cestou, jak sa chceme tam dostať do toho Božieho kráľovstva? Veď nie všetkým tu je napísané, sa zdá a zjaví sa. Nie každému sa dá spoznať jeho pravdu a jeho lásku, jeho radosť. Jeho pokoj, ktorý prichádza z neba. Nie každému, ktorý ide s širokou cestou, tak Boh, Ježiš Kristus, tam nemá nič spoločné. V širokej ceste Ježiš nechodil. Ani nechodí, bratia a sestry. A my keď chceme spoznávať Ježiša Krista, to nejde o roky, koľko si kresťanov. Či si 10 rokov, či si 5 rokov. To je jedno, ale maj vzťah. Maj vzťah ty s Pánom Ježišom Kristom. Ty choď na tú úzkú cestu, kde Pán ťa chce. A nepozeraj na druhých, a on jaký je požehnaný, on jaký vzťah má. Vieš prečo? Lebo on sa stará o svoju dušu. On sa stará, že oheň Ducha Svatého, aby rástol v ňom. Ten Duch Svatý musí rásť v tebe. Musíš ho cítiť. A ja ho cítim, halleluja. A preto som taký horlivý, halleluja. A preto som taký, že budem kázať, kým Pán bude dovolovať. Kým Pán bude chcieť. Nie človek, kým Pán. Lebo po mne prichádza mocnejší. A jeho meno je Ježiš Kristus. Nie som nič. Ja nie som hoden. Ja, že tu stojím, alebo že pôjdem niekde, alebo vonku, je to milosť Božia. Skrze jeho milosti môžem toto urobiť. Ale automaticky musím sa obrátiť od každej zlej cesty. Musím zanechať môj starý život. A preto hovorím, široká cesta, ktorá vedie do záhuby. Široká cesta vedie do záhuby, do temnoty. Ale úzká cesta vedie do svetla. Vedie do Božieho kráľovstva. Amen. A ideme ďalej. Toho Boh skriesil v tretí deň Ježiša Krista a dal mu zjavovať sa nie všetkému ľudu. Nie všetkému. Amen. A ideme ďalej. Ale svedkom Bohom vopred, počujte teraz dobre, prosím vás, cirkev, a vnímajte to slovo. Ale svedkom Bohom, a počujte teraz, vopred vyvoleným. Vyvoleným. Čo znamená vyvolený? Ktorí sme my? Ktorí sme vyvolení? Ktorý to je ten národ vyvolený? Ženy alebo cirkev? Keď viete. Jeho národ. Ktorý je vyvolený? Jeho. A ktoré sú jeho? Tí, ktorí
A stačí len slúžiť? A vo viere musíš mať čo? Jeho lásku. Takže mám. Jak? Aj skutky určite. Aj to, čo hovorí brat, všetko OK. Ale chcem vám povedať, ktorí sú vyvolení. Pán koho si vyvolil a s kým má trpezlivosť. So všetkým má trpezlivosť, hej? Ale chcem vám povedať, ktorí sú vyvolení. Vyvolení sú tí, ktorí vydržia až do konca. Amen. Vyvolení sú tí, ktorí počúvajú jeho slovo. A nielen počúvajú, aby sme neboli poslucháči, ale aby sme boli činitelia slova. Tí sú vyvolení. Amen. Takže nielen slúžiť, ale sa pokoriť, poddať Božiemu slovu a činiť Božie slovo. Nielen poslucháči, je to napísané, ale činitelia Božieho slova. Vidíte, jaký to je podmienka. Dal podmienku Pán. Nielen naslúchať Božiemu slovu a hovoriť, ja slúžim, ja idem tam, ale musíš aj činiť Božie slovo. Aby si išla do toho Božieho kráľovstva, išiel. Amen? Súhlasíte, cirkev? Amen. Takže ešte raz. A keď môžete, prosím vás, cirkev, poznačte si to všetci, lebo toto slovo pred Pánom vám hovorím, jak tu stojím, sa ma veľmi dotklo. Veľmi. Viete prečo? Lebo tu je napísané a vopred vyvoleným. Takže musíme dávať pozor. A vopred vyvoleným. Tak my, keď chceme byť vyvolení, bratia, sestry, prosím vás, cirkev Božia, rodina, nielen naslúchať slovo a sedieť 5 rokov taký istý a sedieť 10 rokov taký istý a furt žiadna zmena a furt to isté robí a furt do toho bahna sa navrácať a furt do tej špiny sa navrácať. Toto nie sú vyvolení bratia, sestry, milovaní. Rodina. Pochopili ste ma, prosím vás? Amen. Marek, prosím ťa. Pochopil si ma, čo ja s tým myslím a čo Božie slovo myslí s tým? V duchu a pravde? Nie z tela, v duchu a pravde. On myslí. Vopred vyvoleným. Takže nie len poslucháči a žiadna zmena. On od teba a odo mňa pýta zmenu. Tam sa rovná, počúvaj teraz dobre. Vopred je vpredu, vopred, vyvolený sa rovná zmena. Vidíš? A toto duch ma teraz vedie. Mocno mene Ježiš. Tak ešte raz. Vopred ty si vyvolený. Ja som pri tebe a rovná sa spolu, aby sme išli do toho Božieho kráľovstva. Zmena. Vierka, aj ty a ja. Musíme sa zmeniť. A my si myslíme, ja som perfektný, ja už dobre, ja už to. A pôjdeme do verša. Že každé skryté veci, ktoré ty nevidíš a Pán vidí, musí dojsť na javo. Amen? Takže každé skryté veci, pôjdeme do toho verša. A ešte raz prosím vás, keď môžete, poznačte si to aspoň s perom alebo s ceruskou, aby keď pôjdete domov, nielen teraz tu na tomto mieste, aby ste to študovali, prosím vás, keď môžete, Kristovej lásky, lebo tu je napísané vopred vyvolený, tak pýta od teba zmenu, aby došla zmena. Nie 5 rokov, nie 10 rokov v cirkvi sedieť a stále ten istý a žiadna zmena a furt reptáci a furt toto a tamto. Keď budeme chcieť, na každý kostol budeme hľadať, aj nájdeme chyby. Ale ty rob svoj vzťah s Pánom. S Pánom, ty maj vzťah. Ty nepozeraj, ona má vzťah. To je všetko dobré. Žena, aj sestra, aj bratovi, aj pastorom, aj všetkým. Ale ty maj ten vzťah s Pánom, aby si bol vopred vyvolený a zmena, aby došla na tvoj život. Vopred vyvolený. Aby si ty bol, ne ja, ty. Ty sa staraj o svoj život, o svojho ducha, o svoje srdce. Ja o svojho ducha, o svoje srdce. Opieraj sa na Pána, opieraj sa nie na človeka. Jak stále hovorím, je dobré mať pastiera, pastora v cirkvi. Ale vieš, plán Boží, ty nevieš, ani ja nepoznám. Chcem vám povedať, bratia, sestry, cirkev. Ani ja som nevedel, ešte raz hovorím, že tu budem.
A dneska tu budem stáť. Ty si vedel, alebo ty si vedel, že tu budem stáť? Ty si vedel, že ma spoznáš? Ty si vedel, že jak sa volám? Ja som vedel, jak sa volá on? Marek, alebo sestra, alebo niekto z vás? Ja som to nevedel. Ale tento plán, vidíme dobre, že bol Boží plán. Lebo chvála Bohu, robíme to na Božiu slávu. Aby on bol oslavený. Nie ja, nie ty, ale on. Není to ona. Stále toto budem hovoriť. Cirkev Božia. Každý jeden, ktorý to robí v Božom mene, buď to je kazateľ, buď to je chválič, buď to je diakon, buď to je pastor, aby sme to nerobili na svoju slávu. Lebo sláva nám nepatrí, ale patrí Ježišovi Kristovi. A keď chceme prinášať ľudí do cirkvi alebo na Božiu cestu, je to, ešte raz hovorím, vopred vyvolený a zmena. Tak musí dojsť zmena na môj život. Ty stále toho ideška alebo Roberta nemôžeš poznať 5 rokov, a nezmenil sa, káže, stále to isté robí. A chváli, žiadna zmena. A modlí sa, žiadna zmena. Tak potom, kde sme? Kde je problém? Vo mne alebo v tebe? Ja si myslím, že nie vo mne. V tom človeku je problém, ktorý nedošla ešte zmena. Na koho nedošla ešte zmena? Tam je problém. Lebo ja som bol ten človek, ktorý som hovoril, taký pastor, taký služobník, taký chválič. Nie, viete, bol problém vo mne. Vo mne bol problém. Nie v pastoroch, nie v služobníkoch, ale my sme niektorí ľudia takí, že my sa bránime, že nič sme nespravili, nie sme na vine, sme dokonali, sme super, sme v Božom kráľovstve. Nie, stále žijeme na tejto zemi. A stále potrebujeme Ježiša Krista. A v jeho nájdeme nádej. A v jeho musíme dúfať každý deň. Nie len na skupinke, nie len na konferencii, nie len keď pastor prichádza, nie len keď my ideme do Belgicka alebo inde, do iných štátov, ale ty musíš mať ten vzťah s Pánom Ježišom. Že keď ťa uvidia, aby povedali, aha, Marek, Ideško, Vierka, všetci, cirkev, poďte, aká zmena došla. Poznám Roberta toľko rokov. Poznám Mareka toľko rokov. Pozrite sa, aj Vierku poznám. A jaká zmena. Ó, úžas. Ó, jaké svetlo. Ó, jaké krásne chvály. Ó, v duchu a pravde. To človek cíti, že to je v duchu a pravde. A človek cíti, keď to je z tela, keď to je žiadostivosť. Keď ja sa ukazujem, keď ja som dôležitý. Nie. Náš Pán je dôležitý. Náš Ježiš Kristus je dôležitý. Amen, Marek? Amen, bratia moji sestry. Takže ideme ďalej. O ňom svedčia všetci proroci, že pre neho meno dosiahne odpustenie hriechov. Každý, kto verí v neho. Takže každý, kto verí v neho, dosiahne odpustenie. A pôjdeme ďalej. Prečo? I vám poviem. Zostaňme skutky apoštolov 10:42. Musíte si to značiť, bratia a sestry, naozaj, keď chcete z tej kázne niečo mať, alebo z tej Biblie, aby ste študovali a chcete byť naplnení v duchu, naozaj, my musíme mať vzťah s Božím slovom. Takže ostávame skutky apoštolov, 10. kapitola, 42. verš. Prečo vám hovorím, že skrze neho prichádza odpustenie. Skrze neho môžeme ísť tou úzkou cestou. Skrze neho prichádza život, lebo sám on je život, Ježiš Kristus. A keď je napísané, keď je on cesta, pravda a život, Ježiš Kristus, takže nehovoríme len slovami cesta, pravda, život, ale aj so srdcom, aj s našimi skutkami, aj našim charakterom, bratia, moji sestry. Nielen cesta, pravda, život, aby sme to vyslovili, ale aby sme to aj činili. Lebo je napísané, vyvolení a zmena musí dojsť. Tí sú vyvolení, ktorí sa zmenili, ktorí sa obrátili, ktorí vydržia do konca, aj keď neviem, čo bude. A nás čakajú. Čakajú nás dni s Pánom, ešte krásne. Ale nemyslí si, že keď si už na tej úzkej ceste, že žiadny útok už nepríde. V tom ťa chce vidieť Pán, že ho naozaj miluješ, alebo len na 50-50.
Miluješ Pána nielen z ústami, ale z celou srdca. Musíš milovať Pána Ježiša Krista. Tak ideme ďalej. Prečítame, hej? Skutky apoštolov 10:42. A sám prikázal zvestovať ľudu a svedčiť, že on je ten Bohom ustavený sudca živých aj mŕtvych. Počuješ? Živých aj mŕtvych. Takže tou cestou, keď ideme s tou širokou cestou a sme živí ešte, hej? A príde Pán. Nevieme kedy, čas není napísaný, ani deň. Príde ako zlodej v noci. Není to napísané. Ale toto je napísané, že príde ako zlodej v noci. Ale čas a deň není napísaný. V žiadnom prípade. Sám Otec vie o tom. Sám Otec. Náš Jahve Otec. Amen. Takže on vie o tom. Otec. Kedy príde Syn. Ale človek, my na tejto zemi nevieme. Deň a čas. A ideme čítať. Že sám prikázal zvestovať, my máme zvestovať o tom ľuďom a svedčiť, že on je ten Bohom ustanovaný sudca živých aj mŕtvych. Takže bude súdiť spravodlivo živých aj mŕtvych. Amen. Takže to nie je naše slova, to nie sú naše slova, cirkev, prosím vás. To sú živého Boha, nášho, ktorý prichádza toto slovo z neba. Takže ideme ďalej. To, čo som povedal predtým, že žiadne skryté veci nemôžeme pred Pánom skryť. Toto máme zvestovať, že náš Pán, spravodlivý sudca, ktorý je spravodlivý vo všetkom, stále bol včera, dnes aj na veky. Je to tak? Veríš tomu? Amen. Že Pán, ktorý je, ktorý bol a ktorý je na veky vekov. Je včera, aj dnes, aj na veky. Veríš tomu? Amen. Amen. Takže my musíme veriť aj v jeho slove. V jeho slove. Tak ideme čítať. Máme toto zvestovať, že on bude súdiť spravodlivo živých aj mŕtvych. Máme toto zvestovať. Lebo toto nám prikázal. Zvestovať ľuďom a svedčiť o tom. Lebo toto nie sú naše slova, ale jeho. Ideme ďalej. Ale nebudeme žiadne skryté veci pred ním skrývať. Teraz tu sú moje dva ruky, príklad. A nemôžem skrývať niečo pred Pánom. Ty to neuvidíš. Ale Pán to uvidí. Napríklad, keď mám niečo v ruke. Príklad teraz. Vidíš to? Nevidíš to. Ale Pán to vidí. Amen. Pán to vidí. A teraz mám skryté ruky. Pozri sa. Ale to nevidíš, čo mám v ruke. Ale Pán to vidí. Vidíš? Takže prečo? Ideme do toho slova teraz. Preto vás pripravujem na to. Amen. Takže Evangelium podľa Lukáša. Tieto verše, tieto kapitole, prosím vás, ešte raz hovorím, poznačte si, aj vy tam, čo pozeráte, nech vás Boh sprevádza, ochraňuje. Nie je to zo mňa, aby to nebolo zo mňa, ale skrze Božie slovo. Skrze vyučovanie Božieho slova. Amen. Nie skrze mňa. Ja som len nádoba, ja som len použitý na slávu nášmu Pánovi. Jemu patrí sláva, lebo po mne prichádza mocnejší a jeho meno je Ježiš Kristus Nazarecký. Amen. Takže Evangelium podľa Lukáša, 12. kapitola. A toto, keď si pôjdeš domov a čo kážeme, rozprávame vyučovanie tu na tomto mieste, chod domov, prosím ťa, keď môžeš a cítiš to a pros Pána, aby si mal ten vzťah a ja som ho prosil. Naozaj, bratia a sestry, predtým som nemal taký vzťah k Biblii. Čítal som, ale to bolo také, že na oko. A to bolo zlé. Čítal som na oko, otvoril som si jeden verš, prečítal som si a išiel som preč, robil som si, čo chcel. To je zlé. To je zlý postoj. Ale ty tomu slovu sa musíš poddať, podriadiť a činiť. Nielen poslucháčom, ale aj činiť. A obrátiť sa od zlého, aby došla na teba zmena. A vtedy ideš tou úzkou cestou, keď prichádza na teba zmena. Zmena v tvojom živote. Amen. Takže ideme čítať. Evangelium podľa Lukáša, 12. kapitola a 2. verš. Počúvaj, čo som rozprával. Jak som skryl ruky a ty si nevidel, čo mám v ruke, ale Pán vidí. Takže Pán, keď vidí, čo mám v ruke, on vidí aj vo tvojom srdci, čo je skryté. Je tak, amen?
Takže ja osobne o sebe rozprávam. Nechcem mať nič skryté pred nebom, pred živým Bohom, ani pred bratmi, ani pred sestrami, ale chcem byť s čistým srdcom pred ním a tak mu slúžiť mocno mene Ježiš. A tak sa mu podriadiť a poddať a ísť s ním spolu na tú úzkú cestu. Mocno mene Ježiš. Druhý verš. Lebo nie je to skryté, čo by nevyšlo najavo. Vidíte? Vidíte? Takže široká cesta, keď skrývame niečo, podľa teba, keby som skrýval niečo a ty nevieš o tom a Pán vie, ale není to skryté, čo nemôže dojsť najavo. Je to tak? Je to tam prečítané? Je to tamto slovo? Amen, bratia, sestry? Takže lebo nie je to skryté, čo by nevyšlo najavo. A nie je to tajné, čo by sa nevzvedalo. Nevyzvedalo. Vidíte? Takže nie každé, lebo tu je napísané vyvolený. Preto som povedal, ktorí sú vyvolení? Na pol došla zmena a ktorí vytrvali a vytrvajú až do konca. Tí sú vyvolení. Amen. Súhlasíte so mnou, bratia a sestry? Amen. Tak haleluja, sláva nášmu Pánovi. Ideme ďalej. 3. verš. Preto, čo ste povedali, poďme, počujú na svetle. A čo ste do uší šepkali, v komorkách budú rozhlasovať zo striech. Vidíte? Takže nie to skryté, čo môže byť pred Pánom. Lebo aj tak raz to dojde najavo. Aj keď to budem skrývať rok, 2, neviem koľko, svojim kladostvom, svojou žiadostivou, ktorou chcem ja ukazovať seba, nebudem skrývať dlho. Vieš prečo? Lebo Pán to zjaví. Amen. Pán to zjaví. Každé klamstvo musí dojsť na svetlo. Lebo On je svetlo. Amen. On je svetlo. A On nemá rád klamstva. On nemá rád podvody. A ešte keď mu slúžiš, aby si bol v klamstve a v podvode. Takže ja musím sa vzdáť klamstva a podvodu. A došla zmena na môj život. Keď chcem mať dobrú domácnosť, keď chcem, aby som fungoval s mojou manželkou, s bratmi, aj sestrami, aj v cirkvi, a aby som bol použitý a požehnaný a pomazaný z neba, musím opustiť moje staré ja. Nepoviem čo a ja, ale staré ja. A ja viem, čo som robil. A ja viem, čo som skrýval. Je tak? Bratia, sestry, súhlasíte? Amen. Takže ja viem o sebe. Aj ty ma už poznáš na toľko, čo som skrýval, aký som bol. Ja už nemôžem byť ten ideško stále 10 rokov. Aj keď ma poznajú niektorí ľudia, že čo som robil, už to nemôžem robiť. Aj keď sa so mnou stretnú, musím ukázať, že kto som. A od koho pochádzam teraz. Nie je stále ten starý ideško, starý Robert, aby pochádzal z tejto temnoty, z toho starého života, ktorý sa robil najlepší, ktorý sa robil najmudrejší. Všetko vie, všetko dokonalo robí. Nie, zlý postoj, zlý charakter. Človek, kým žije, tak sa učí. Ale dávaj pozor, čo sa učíš. Lebo ľudia sa učia aj zlé veci. Ale my sa musíme učiť dobré veci skrze Božieho slova, skrze dobrého pastiera. A vieš, ktorý je dobrý pastier? Najlepší pastier je On. On je najlepší pastier. Ježiš Kristus žehná každému pastorovi. Nech pastierov žehná Pán a považe svojou mocou a ohni každého služobníka. Ale opírajme sa na toho pastiera, ktorý išiel na kríži a nie na človeka. Halleluja! Ten došiel z Ameriky, sláva nášmu Pánovi, káže mocne káže v ohni. Halleluja, žehnaj mu. Je napísané, žehnaj, aby si bol požehnaný. Neohováraj, neskrývaj, lebo každé skryté veci musia dojsť najavo. Ohováranie, roztržky nie sú od Pána. Reptáctvo nie je od Pána. Keď niečo nevieš, buď poslušný, seď a uč sa. Anglodel, pred Pánom vám hovorím,
čo som nevedel, alebo čo neviem, tak si sadnem a budem počúvať. Ale dobré a zdravé učenie. Amen. Zdravé učenie, keď ma naučí niekto, čo ešte neviem, lebo neviem všetko. Aj keď si ma používa Pán, sláva jemu patrí, nie mne. Ale ja si sadnem a môjho pastora budem počúvať. A bude to, keď to je zdravé učenie, haleluja, a verím, že to je zdravé učenie, tak ho budem rešpektovať a príjmať to. Amen. To zdravé učenie. A budem skrze toho vybudovaný. Ale ja, keď zanechám svoje staré ja, bratia, sestry, prosím vás, ja ešte raz hovorím, na tú širokú cestu, keď som chodil, tak som bol ten starý ja, i Deško a Robert. Keby ste ma poznali príklad predtým, a teraz ma vidíš tu, tak by si povedal, to je nebo a zem. A model vám hovorím, keby som bol ten starý ja, dneska tu nie som. A Jenny, a všetci to vedia. Všetci to vedia. A nehrajem sa teraz, že ja som niekto. Ja nie som nič. Viete prečo? Lebo skrze jeho milosti som tu. Skrze Božej milosti. A kým to je Božia milosť a máme čas, bratia a sestry, robiť pokánie. On nás volá na to pokánie. Robme to pokánie. Lebo niekto hovorí, a mne stačí doma sa modliť. Je to klamstvo. Viete o tom, že to je klamstvo? Že doma sa modlíš? Áno, každá modlitba nie je vypočutá na slávu nášmu Pánovi. Ale ty sám seba klameš. Vieš prečo? Lebo ja som tak rozprával. Mne to nie, ja to nepotrebujem. Ja sa nemusím stretávať s ľuďmi. Kto sú to? Ja ich nepotrebujem. Ja som doma, ja čítam Bibliu. A viete, že som chodil na širokú cestu. Vidíte klamstvo? Vidíte klamstvo? Aj seba klameš, aj pred Pánom klameš. Nerobme to, prosím vás, bratia a sestry. My sa musíme stretávať. Vieš prečo? Lebo od jeden druhého sa môžeme učiť. Keď brat povie nejaké dobré slovo, skrze Božie slovo, keď brat bude používať Pán, ja mu musím žehnať, ja ho musím dvíhať v tom. Lebo to není o nás, stále hovorím. Je to o Ježišovi Kristovi. A keď vidím, že brat kráča dobre a je použitý, je pomazaný, horí v ňom oheň Ducha Svatého, ja mu musím žehnať. To je moja povinnosť. Lebo tu je napísané vyvolený. A vyvolený znamená zmena. Rovná sa zmena. Amen. Takže ideme ďalej. Halleluja, Jesus name, Holy Spirit. Pane, Ty dávaš tieto slova, nie ja. Ty, Duchu Svätý, halleluja. Zostávame v 12. Evangelium podľa Lukáša, 12. kapitola a ideme ďalej, 4. verš. Ale hovorím vám, svojim priateľom, nebojte sa tých, dobre počúvaj, všetci, prosím vás, čo mordujú telo a potom už nič viac nemôžu urobiť. Počuli ste? Môžeme ešte raz? Takže koho sa nemáme báť? Ale hovorím vám, svojim priateľom, nebojte sa tým, čo mordujú telo a potom už nič viac nemôžu urobiť. Ktorí sú to ľudia, prosím vás? Ktorí sú to? Takže nemáme sa báť človeka, ktorý ti uškodí na telo. Ale viete koho? Nášho Pána Spasiteľa, ktorý môže urobiť väčšie veci. A ideme ďalej, aby to bolo skrze slovo Božie. 5, 5. verš. A povedzte mi čas, prosím vás, buďte takí láskaví. Takže pomaličky, hej? Amen, amen. Takže 5. poznačte si to, prosím vás, buďte takí láskaví, keď môžete. Aby aj doma stále hovorím, aby ste študovali, aby ste boli naplnení. Takže pomaličky budeme končiť, halleluja, preto pýtam sa na čas, lebo naozaj, keď človek je v duchu naozaj a rozpráva a ide do tej kázne, takže sme horliví naozaj, ktorí to robia v duchu a pravde, halleluja. Amen. Takže Evangelium podľa Lukáša, 12. kapitola, zostávame tam a 5. verš. Koho sa máme báť? Takže zostávame na tú širokú úzkú cestu, téma, ale koho sa máme báť? Koho, pred kým máme mať bázeň? Halleluja. Počúvaj dobre. Ale ukážem vám, koho sa máte báť. Je tam napísané toto, bratia a sestry? Takže je to Božie slovo.
Je to Božie slovo. Dávaj pozor teraz, lebo prichádza veľmi dôležité slovo. Koho sa máš báť? Ty a ja. Počúvaj dobre. Nie sú tu básničky, nie sú tu bajky a nie sú tu, neviem čo, z filmu nejaké rozprávky, čo rozprávame tu na tomto mieste. To je Božie slovo, ktoré je mocné a spravodlivé. Amen. Tak môžem prečítať? Amen. Takže Evangelium podľa Lukáša, aj tí, ktorí budú pozerať, 12. kapitola a 5. verš. Evangelium podľa Lukáša. Počuj, koho sa máš báť, ty a ja. Ale ukážem vám, koho sa máte báť. Bojte sa toho, ktorý keď zmordoval, má moc vrhnúť do pekla. Áno, hovorím vám, ešte výrazne, áno, hovorím vám, toho sa bojte. Amen? Takže koho sa máme báť? Vidíte? Ale ukážem vám, koho nám ukazuje Biblia. Koho nám ukazuje Biblia. Koho nám odhaluje Biblia. Koho sa máme báť? Ľudia, bratia, sestry, rodina. Takže nie len toho sa máme báť, 4. verš, ale hovorím vám svojim priateľom, nebojte sa tých, čo mordujú telo, ktorí ti môžu zničiť len telo. Neboj sa tých, lebo tí potom nič nemôžu robiť. Ľudia, ktorí ti zmordujú, ktorí ti môžu ublížiť tvojmu telu a potom už nič nemôžu robiť. Len tvojmu telu môžu uškodiť. Rozumieš ma? Ale koho sa máme báť? Ale ukážem vám, koho sa máte báť. Je to napísané? Amen. 5. verš. Bojte sa toho, ktorý keď zmordoval, má moc vrhnúť do pekla. Takže to nie sú bajky. Veríme, že existuje peklo aj nebo? Amen. Veríme? Amen. Cirkev, veríme na to? Amen. Takže prečo potrebujeme Božie slova? Prečo potrebujeme tú úzkú cestu? Prečo potrebujeme Ježiša Krista? Prečo potrebujeme Ducha Svatého? Toto je všetko úzká cesta, ale tá široká cesta, počuj, ale ukážem vám, koho sa máte báť. Vidíte, on spomína peklo. Biblia spomína peklo. Tak nerobme si z toho srandu, alebo ja aj tento teraz rozpráva bajky, tento rozpráva rozprávky a vysmieva sa tomu. Nie. Toto je realita, duchovná realita. Po telesnej smrti je realita duchovná, ktorá je tu na tejto zemi. A pred nami raz to uvidíme. Každý človek. Verte tomu, že každý človek to uvidí. Preto, keď si došiel na tejto zemi, mal plán s tebou a má plán s tebou Ježiš Kristus. Ale všetko zostáva na teba. A raz to uvidíš. Mocnom a vyvýšenom a svatom meno Ježiš. Cirkev Božia. Keď ste sa neprebudili, Anglodel vám hovorím ako ja. Chvála a sláva tebe, Ježiš môj, na veky vekov, že si ma vyslobodil, že si ma vybral v tej temnoty a nenechal si ma, Pane, zomrieť v tej temnote, aby som neišiel do záhuby, do večného zatratenia. Ale si ma vybral, Pane, aby som ťa videl. A ja verím, že ťa uvidím, Ježiš Kristus. A pôjdem do Božieho kráľovstva. A prosím ťa, Pane, aby si ma viedol skrze Ducha Svatého. Aj keď prídu nejaké tlaky, útoky, aby som vydržal až do konca a bojoval dobrý boj viery. Amen. A aby ešte viac som sa zmenil. Amen. Aby ľudia videli tvoje svetlo na mňa. Amen. Lebo je to o tebe, nie o mne, o tebe. Amen. Ktorý prichádza po mne, jeho meno je čo? Amen. Súhlasíte? Amen. Takže ideme ďalej. A ukončíme to s modlitbou. Amen. Takže sme čítali z Biblii. Prosím vás, bratia. Počúvaj dobre. Teraz počúvaj veľmi dobre, prosím vás. Keď hovoríme, že milujeme Pána, teraz daj ucho, keď môžeš, a zober si to v srdcu. Počúvaj. Evangelium podľa Lukáša. 6:46. Tu končím. Hej. Tu končujem. A uzavriem to s modlitbou. Amen. Evangelium podľa Lukáša 6:46. A dobre si daj ucho na toto slovo. Nie na moje, na Božie slovo. Môžem prečítať? Amen. Ste tam, cirkev? Takže Evangelium podľa Lukáša 6. kapitola. A vy tam na live, keď budete pozerať. Aby ste si otvorili Biblie, aby ste si nemysleli, že to je zo mňa, lebo ja si vymýšľam tieto slova.
To je biblické, lebo to sú už s veršami a s kapitolami preukázané. Môžem čítať? Ste tam? Takže Evangelium podľa Lukáša, a teraz dobre počúvaj. A daj si to k srdcu, prosím ťa, keď môžeš. Alebo keď chceš. 6.46. Čo ma oslovujete? Pane, pane. Teraz dobre počúvajte, ženy a všetci. A nečiníte, čo hovorím. 3 slova. Ešte raz. Čo ma oslovujete, pane, pane? A nečiníte, čo hovorím. Tam je výkričník, čo hovorím. Takže môžem ho oslovovať ja. Pane, pane, keď nečiním to, čo on hovorí. Môžem ho oslovovať, pane, tak je on môj pán, idem tou úzkou cestou s ním, je môjim pánom on. Pýtam sa, cirkev. Je môjim pánom Marek? Je môjim pánom, keď nečiním to, čo on hovorí? Nie. Je on môjim pánom? Není. Klamem sám seba, aj cirkev, aj Boha. A je to nebezpečenstvo. Vidíte? Klamem sám seba, cirkev, prosím vás. Prečo? Pánom nazývam Ježiša Krista z ústami a moje srdce je ďaleko od neho a moje skutky a môj život ide do temnoty. Ja ho môžem nazývať, že je môjim pánom? Nie je môjim pánom. Mojím pánom je temnota. Temnota, ktorý ma vedie do záhuby, ktorý ma vedie do zatratenia. Prečo? Lebo idem s tou širokou cestou a robím si, čo chcem a ja chcem. A idem do kostola, robím haleluja, modlím sa a žiadna zmena. A furt to isté. A furt to isté. A hovoríš, ale prečo sa mi nedali? Prečo ja nie som použitý? Prečo ja nie som požehnaný? Veď prečo? Kvôli tomu. Nie si a nie som požehnaný. A mne sa darilo. A viete o tom, že som stratil všetko? Prečo? Nebol môjim pánom Ježiš. Nie, klamal som. Aj seba, aj v nebi. Pán vidie, čo je skryté. Čo som povedal predtým? Čo vidí pán? Čo je skryté? Tak keď vidí tvoje srdce, čo je v skrytosti, keď nariekaš a robíš pokánie, on ťa vidí, nie? Veríš na to? Amen. Takže v skrytosti miluje Ježiš Kristus tvoje srdce. Nie, boj sa, čo som dokázal. Boj sa, koľko ľudí som doniesol do kostola. Boj sa, čo som ja urobil. Toto je zlý postoj, bratia a sestry. Nehovor na seba a neber na seba slávu Ježiša Krista. Ty si len, ešte raz hovorím, z milosti použitý. Nádoba. Môžeš, ukážem vám len pohár. Veľakrát sme videli pohár, aj vidíme, hej? Pohár, hej? Teraz vylejem a tu som ja ten pohár, hej? Tu som ja ten pohár. A keď tam nebude naplnený Duch Svätý, milosť Ježiša Krista, svatosť, pomazanie Ježiša Krista, požehnanie Ježiša Krista, on si ťa nemôže používať. Veríš tomu alebo nie? Veríš tomu alebo nie? A neklamme sa, prosím vás. Neklamme sa sami seba a bojte sa, kedy prichádza to požehnanie a to pomazanie. Keď dopustíme, Robert, ideš to, aby vlej do mňa, Pane, vlej, prosím ťa, vlej do mňa tvojho ducha, tvoju moc, tvoju slávu, tvoju silu, vlej, prosím ťa. A ja zoberiem to pomazanie a napijem sa. A to je vo mne. Amen. To je vo mne. Žije to vo mne. Nie je vonku, lebo ten je mocnejší, ktorý žije vo mne. Nie je vonku. Ale ty, keď sa mu poddáš a zbalamutí ti hlavu pariakými žiadosťami, áno, zvedie ťa, keď sa mu poddáš. A je napísané, zopri sa diablovi a podriať sa komu? Komu sa máme podriadiť? A ktorý je tvoj pán? Ale pánovi máme hovoriť, Ježiš, poddávam si ťa, ale slovu, jeho slovu, čo som prečítal, vyvolení, ktorí sú? Ktorí vydržia do konca. Vidíte? Vyvolení. A im sa ukazoval. Vyvoleným sa ukazoval. Nie každému, Marek, bratia, sestry, nie každému sa ukazoval. Preberme sa, prosím vás.
A ja som sa prebral z toho zlého sna. Nie s každým môže mať dočinenie Pán. Prečo? Lebo my si vyberáme tú cestu. My ideme s tou cestou, čo temnotou. Bojí sa, aj naša rodina. Veľakrát som im povedal o Bohu. Aj moja rodina. Veľakrát som im povedal o Bohu. Ale nechcú príjmať. Čo s tými máme robiť? Prosím vás, cirkev. Čo s nimi máme robiť, keď nechcú príjmať? Nemajú ešte ten čas. Ale verím tomu, kým tu je milosť, modlím sa za nich, za moju rodinu, za celý národ, ktorí sú stratené duše. Lebo telo je z hliny a do hliny sa vráti. Ale duša by bola spasená, ktorá žije v nás. Tvoja duša, lebo po telesnej smrti prichádza život a smrť. A ty to uvidíš na vlastné oči. Buď veríš, alebo nie. A keď tomu veríš a niečo nemáme dokopy, prosím vás, cirkev, dajme si to dokopy. Nie so mnou, nie s pastorom. Prosím vás, nehovorte len na pastora. Buďte takí dobrí v Kristovej láske. Ženajme, ešte raz hovorím, ale daj si vzťah dokopy. Ty, nie je pastor. Ty, vzťah s Bohom a s Ježišom Kristom. Daj si to dokopy, aby si bol, keď chceš, použitý, aby vylial na teba požehnanie, aby vylial na teba pomazanie, aby si bol, keď budeš kráčať ohni Ducha Svatého, aby si kráčal múdro, nie zaslepený, aby padli tie šupiny z našich očí dole. Šupiny, ktoré sme boli volakedy, starý ja. Šupiny z mojej očí raz musia padnúť a musím to odostať Pánovi. Amen, cirkev? Amen. Takže súhlasíte so mnou, široká cesta a úzká cesta, čo znamená? A keď môžete len toto a finish, končíme s tým. S modlitbou. Amen. Takže, keď chceš, si to napíšeš. Amen. A počúvaj teraz dobre. Telo, žiť z viery, Ježiš Kristus, a je to napísané, šur, plus Duch Svatý, plus svetlo, automaticky v duchu a pravde, sa rovná, poviem vám čo? Večný život. Amen. Vidíte? Má to zmysel? Má to zmysel? Cirkev? Takže ešte raz. Telo, žiť z viery, kto je tá viera? Ježiš Kristus, Duch Svätý bol nám poslaný. A kto je Duch Svätý? Svetlo rovná sa večný život. Do Božieho kráľovstva. Počuli ste? Je to nádherné. Pán mi to dal na srdce. A musím vám povedať aj druhú stránku. A dobre počúvaj. Žiť z tela a spoliehať sa na telo, klamstvo, tma žiadosti tela, hriech široká cesta, zbúra neposlušnosť, pochybnosť, nevera, bezbožník, farizej, zákonník. Halleluja! Vidíte, bratia a sestry? Toto dokáže len Pán. Toto môže dokázať len Duch Svätý. On ma k tomu vedie. On ma vyučuje. Halleluja. Vidíte? Keď chceš, sestra moja, napíš si to. Halleluja. Je to dobré. Aj ty, polovička moja, prosím ťa, keď môžeš, napíšte si to. Lebo naozaj mám nádherné časy, dní a hodiny, minuty s mojím Pánom Ježišom Kristom. Lebo študujem jeho slovo a poddávam sa, podriadujem sa jemu slovu. A nechcem byť len poslucháčom, ale činiteľom slova. Amen. Jeho živého slova. Amen. Tak ešte raz prečítam toto. Toto je veľmi krásne a povedané. A myslím si, že súhlasíte so mnou. Ešte raz. Žijeme v tele. Žijeme v tele. Ale žiť vo viere, jak to je? Žiť vo viere, to znamená, že si prijala Ježiša Krista, Ducha Svatého, jeho svetlo, počúvaj, ale musíš žiť v duchu a pravde, vidíš? Rovná sa večný život do Božieho kráľovstva. Halleluja, Jenny! Oh, halleluja, Kristo! Halleluja, Jezus! Halleluja, Duchu Svätý! Teším sa v tebe. A druhá stránka, žiť z tela a spohľadať sa na telo,
ty sa spoliehaš na telo, počúvaj, čo prichádza. Telo, klamstvo, tma, žiadosti tela, hriech, široká cesta, zbúra, neposlušnosť, pochybnosť, nevera, bezbožník, farizej, zákonník. Viete, čo to znamená zákonník? Viete, čo to znamená, bratia a sestry, zákonník? To len dodržiava zákon. Tento svet je zákon. Ten sa volá zákonník. A ten človek, ktorý len dodržiava zákon, volá sa zákonník. Prečo? Lebo Božiemu slovu sa nepodriadí a nepoddá. Tak sa volá zákonník. Vieš prečo? Lebo počúva len svet. Vidíte? A to je tá široká cesta. A farizej? Viete, kto bol farizej, nie? Poznali Božie slovo? Bratia a sestry, Marek, poznali Božie slovo farizei? Farizei, poznali Božie slovo? Takže oni boli tí zákonníci. Aby ste vedeli, Marek, oni boli tí zákonníci. Farizei boli zákonníci. Viete prečo? Lebo keď Ježiš Kristus prišiel, počúvaj dobre, a uzdravil sobotu uzdravil Ježiš Kristus. Viete, čo mu povedali? Jak si to ty môžeš dovoliť uzdravovať sobotu? A je nám dovolené, aby sme uzdravili sobotu, Vierka? Pýtam sa. Marek, je nám dovolené? Nie. Takže nie sme zákonníci, nie? Čo sme? Činitelia? Božieho slova. Amen? Božích zázrakov. Tak sme činitelia Božieho slova. A poslušní. Amen? Tak nechceme byť farizeji zákonníci, hej? Nechceme byť. Lebo vedie tá, kde? Široká cesta. Kde vedie? Amen? Takže halleluja. Tak ešte raz, nevera, bezbožník, farizej, zákonník, je to napísané. Biblia varuje nás to. Do večného zatratenia. Takže ďakujem Pánovi za dnešné slovo. Ďakujem ti, Duchu Svätý, halleluja. Tak ste si to poznačili. Ďakujem ti, Pane, že to bolo také krásne a mocné, že ma pozbudzuješ. Halleluja. Že mi dávaš múdrosť, Pane, z neba. Že mi dáva slova mojich úst, Pane, na môj jazyk. Že ty si svojím jazykom, Pane. Môžeme sa postaviť a ďakovať Pánovi, bratia a sestry, cirkev. Vieš, chcem vás upozorniť, že majte na mysli, že budova, ešte aj toto chcem vám povedať, neznamená, že z tej budovy bude sa naplňavať. Lebo steny, ktoré sú urobené s rukami, padnú. Je napísané, že toto sa skladí. Je to napísané? Amen. Ale ty si cirkev Božia. Ty si cirkev Božia, Vierka. Ja som cirkev Božia. Mene nášho Pána Ježiša Krista, lebo v tebe žije tá viera a Ježiš Kristus a Duch Svätý a svetlo Ježiša Krista. Amen. Takže nie v stenách, ale v nás. Amen. Takže poďme, ideme ďakovať nášmu Pánovi, halleluja, za dnešný krásny deň, za tieto slova, halleluja. Všetko tebe na tvoju slávu, Pane. Všetko tebe, Pane, na tvoju chválu, Pane. Lebo po mne prichádza mocnejší a silnejší a jeho meno je Ježiš Kristus. A toto slovo, ako Ján Krstiteľ používal, budem používať aj ja. Amen. Že po mne prichádza mocnejší. A ja nie som hoden, aby som sa zohol a rozviazal mu remienka na jeho obuvi. On je mocnejší. Ja som len z milosti ako pohár použitý. A on vleje do mňa svoje požehnanie. A bude si ma používať, kým on bude chcieť. Nie človek. Kým on bude chcieť. Není človek, aby ťa zastavil v tom. Není človek, aby ti to v tom zabránil. Na tejto zemi sa nemôže žiadny človek nájsť, kým Boh ti to dovolí, aby si vkráčal v ohni a v pomazaní. Mocno mene Ježiš. Takže, halleluja. Prichádzam pred tebou, Pane, Otče môj, s mojimi bratmi a sestrami, Pane. A ďakujem ti za ich srdce, Pane. Daj im do ich srdca, Pane, aby boli požehnaní, Pane. Aby porozumeli, chápali tvojmu slovu, Pane. Daj im tú múdrosť z neba, Pane. Aj Marekovi, aj Vierke, aj Róže, aj všetkým, Pane. Tvoje cirkve, tvoje ovce. Lebo nie nám patria, Pane. Nie nám si ich dal, Pane. My sme len nádoba, ktorý im to slovo môže podať.
ten duchovný chlieb, Pane, môžeme im podať, Pane, skrze Tvoje milosti, skrze Tvoje lásky a skrze Tvojmu pokoju, Pane. V pokoji môžem používať Tvoje slovo, Pane, aby som bol v tom pokorný a poddaný, podriadený Tebe, Ježiš Kristus Nazarecký. Tebe, Duchu Svätý. Chcem, aby si zapálil ešte viac, Pane, ten oheň vo mne, aby v duchu a pravde som rozprával, aby to nebolo pociťovať z tela, ale v duchu a pravde, Pane. V ohni a v moci, halelúja, Duchom Svatom. Požehnaj môjho brata Mareka, Pane. Daj svoje ruky na ňoho, Pane. Sprevádzaj ho, ochraňuj ho, Pane. Opatruj ho, kadekoľvek pôjde, aby kráčal s Tebou, keď vychádza a keď vchádza, halelúja. Daj mu silu, pevnú vieru, Pane, aby bojoval dobrý boj viery až do konca. Lebo chcem, aj Ty chceš ešte viac, Pane, než ja, aby sme boli tí vyvolení, ktorí nielen naslúchajú Tvojmu slovu, ale sme činitelia slova, živého Boha. Aby došla zmena na jeho život ešte viac, Pane. Používaj si ho, Pane, tak, ako chceš. Používaj si ho tam, kde Ty chceš, Pane. Pravý čas, Ty vieš kedy, ale nech Ti je poslušný ja tiež, Pane, aj celá cirkev, aby sme Ti boli poslušní a poddaní a podriadení, aby sme sa vzopreli diablovi a on musí utiecť od nás, Pane. On nemá moc na nás, lebo Tvoje svetlo sme primali, Tvojho Ducha Svatého, Tvoje pomazania, Tvoja krv, ktorá bola vyliata na Golgote, je nad nami, halleluja, a je s nami. A nech nosíme Tvoj pokoj, Pane, prosím ťa, v našich srdciach. Nech nosíme Tvoju lásku, Pane, v našich srdciach, aby sme boli milosrdní, aby sme vedeli odpúšťať, aby sme vedeli pomáhať, čím môžeme, Pane, halleluja. Aby sme boli múdri, Pane, na Tvojej úzkej ceste. Že keď príde nejaký dážď, nejaký vietor, Pane, alebo nejaký tlak, alebo útok, alebo hriech, Pane, alebo žiadosti tela, aby sme vedeli sa postaviť v duchu a pravde, Pane, pevne vo viere. Aby sme neboli tí stále, ktorí stoja na piesku a príde nejaký vietor a padneme, Pane. Ale aby sme boli tí, Ježiš môj, ktorí stoja na skale vo viere v Tebe, Ježiš Kristus. A ja sa nebojím, lebo Ty je napísané, že kráča so mnou. Ty si mi to zaslúbil a slúbuješ, Pane, až do konca. A ja sa opieram na Teba, Ježiš. Nie na žiadneho človeka. Milujem svojich bratov, milujem svojho pastora, ale Ty si môj ten najlepší pastier, Pane. Ty si môj pastier, ktorý ma vedie v duchu a pravde, vyučuješ a napravuješ, Pane. Ja príjmam Tvoje pokarhanie, lebo Otec karhá svoje dieťa, lebo ho miluje. A Otec, ktorý miluje syna, vie ho aj pokarhať. Ale my musíme byť tí synovia a dcery, aby sme prijímali to pokarhanie. A naučili sa skrze pokarhanie. Mocnom a vyvýšenom a svatom meno Ježiš. Pane, daj nám múdro v tom, aby sme boli na jednom duchu a na jednej mysle, Pane. Tvoja cirkev. A nech rastieme, celá cirkev, v duchu a pravde. A nech prijímame Tvoje slova. Tvoje slova, ktoré nás napravuje. Ktoré slova z neba, ktoré nás vedú. Aby sme chodili vo svetle. Tvojom svetle, Pane, mocnom a vyvýšenom a svatom meno Ježiši. Amen. Amen.